Už to ide? No. Takže čaute, vítam vás pri tomto videu, zase ho točím v takomto prostredí. Aby to vlastne odpovedám na otázky z ask.fm. Prišli mi 3, čo je za začiatočnícku youtuberku. Cool, nie? No, čiže ja sa tam k nemu, ale neukážem vám, aký mám to. Dostala som novú otázku. 3-krát mi to tu pípalo, už som to takmer nevydržala. No tak už sa načíta, ja som taká zvedavá, že kto a čo mi píše. On si prosím vás nedávajte ako anonym. No už je tu. Obľúbená hra na Super Hipsiku IB. Si super youtuberka, veď vieš čo myslím, poraď mi značku tvoja obľúbená. Veľa sa skladala IB a dáš mi adresu. Obľúbená hra na super hry. Obľúbená hra na super hry. Trafic. Počkaj. Trafic. Netrafil, ale Trafic. Talent. Trafic Talent. Trafic Talent. Keď si dáte superhry a tam si potom zadáte tam si zadáte toto ne. Tam ako máte Google vyhľadávanie, tam si dáte Trafic Talent a ešte tam je jedna hra, ale tu neviem ako sa volá. Nejak, ja to nikdy neviem, Došabank, Čing, tak nejakej. Veľa sa skvelá youtuberka, dávaj mi adresu. Napíš mi na FB. Nie na FB, ale napíš mi na FB. A posledná otázka. Si super youtuberka, veď vieš čo myslím, poradí značku tvoja obľúbená? Asi L'Oreal, stačí pre ňu aj celosť. Čo sa týka, hej, od tých oných pariet na vlasy. Nie L'Oreal, ale L'Oreal. Dobre. Takže čaute, to bude všetko.